poprosím prvú C, ktorá má názov Matky premiéra prvej C, tak uvidíme, ako sa predvedú. Dobrý deň všetkým! Som rada, že si nechcete nechať ujsť veľkú premiéru triedy prvej C, ktorá sa vám predstaví v skutočnom svetle a bez zbytočných omáčok. Celá naša trieda je jeden veľký divoký Madagaskar, kde má každý študent svoju rolu. Samozrejme, aj naša trieda pani profesorka, skročiteľka, ktorá vždy dokáže dať ten náš divoký Madagaskar do poriadku. Sledujte nás a pokúste sa správne určiť všetky postavy filmu Madagaskar prenesené do prvej C. Ja myslím, že sa uviedli úžasne. Či prišiel